Čítanie z 2. knihy kráľov. Náman, vojenský veliteľ sýrskeho kráľa, bol význačný muž a jeho pán si ho vážil, lebo pomocou neho dal pán Sýrii víťazstvo. Ale tento udatný muž bol malomocný. Zo Sýrie raz vyrazil oddiel jazdcov a z izraelskej krajiny odvliekli do zajatia dievčatko, ktoré potom slúžilo Námanovej žene. Ono povedalo svojej pani: Keby bol môj pán u proroka v Samárii, určite by ho oslobodil od malomocenstva. Náman šiel k svojmu pánovi a oznámil mu: Takto a takto povedalo dievča z izraelskej krajiny. Asýrsky kráľ mu povedal: Zober sa a choď, pošlem izraelskému kráľovi list. On išiel, vzal so sebou 10 hrivien striebra, 6000 šiklov zlata a 10 oblekov a odovzdal izraelskému kráľovi list tohto znenia. Keď dostaneš tento list, vedz, že ti posielam svojho služobníka Námana, aby si ho oslobodil od malomocenstva. Keď izraelský kráľ list prečítal, roztrhol si rúcho a povedal: Čo som Boh, aby som mohol zabíjať a oživovať, keď tento posiela ku mne človeka, aby som ho oslobodil od malomocenstva? Pozrite, očividne hľadá proti mne zámienku. Keď Boží muž Elizeus počul, že si izraelský kráľ roztrhol rúcho, poslal mu odkaz: Prečo si roztrhol rúcho? Nech príde ku mne a zvie, že je v Izraeli prorok. Náman teda šiel s koňmi a vozmi a zastal pred dvermi Elizeovho domu. Elizeus poslal k nemu posla s odkazom: Choď a okúp sa 7 ráz v Jordáne, potom ti telo ozdravie a budeš čistý. Náman sa nahneval a odišiel so slovami: Myslel som si, že vyjde ku mne, bude vzývať meno Pána, svojho Boha, rukou sa dotkne malomocného miesta a uzdraví ma. Nie sú rieky Damasku, Abana a Farfar lepšie než všetky rieky Izraela? Nemôžem sa v nich okúpať a očistiť. Obrátil sa a s hnevom odchádzal. Tu pristúpili k nemu jeho sluhovia a povedali mu: Keby ti prorok rozkázal veľkú vec, iste by si to urobil. O to skôr tak urob, keď ti povedal: Okúp sa a budeš čistý. Zostúpil teda a 7 ráz sa ponoril do Jordánu podľa slova Božieho muža. A jeho telo sa obnovilo ako telo malého dieťaťa a bol čistý. Sýrčan Náman uveril malému dievčatku a išiel za uzdravením. Sýrčan Náman uveril malému dievčatku a išiel za uzdravením. Aká silná viera v zázrak ho držala na ceste, kedy uverím podobne v zázrak, že Boh uzdraví moje srdce. Aká silná viera v zázrak ho držala na ceste, kedy uverím podobne v zázrak, že Boh uzdraví moje srdce.